Ahojte, vítajte opäť na mojom kanáli a pri dnešnom videu. Dneska sa budem líčiť ja vašimi obľúbenými produktami z drogérie. Dala som vám vlastne na Instagramový priestor na to, aby ste mi tam písali vlastne jednotlivé vaše obľúbené produkty, čo sa týka celej pleťovky. Veľa z vás mi písalo len značku, že ste nenapísali konkrétny produkt, ale písali ste aj konkrétne produkty, takže som si vedela povyberať. Takto nejak to teda dopadlo, toto je finálny look. A prezradím vám, že to bolo skoro full face líčenie značkou Catrice, ale myslím si teda, že to vôbec nevadí, keďže značku Catrice máme všetky veľmi radi. A pustíme sa teda rovno do videa. Ja som si teda podkladovú bázu naniesla už mimo kameru. Poviem vám, že tam som veľmi nemala na výber, pretože tam mi tých odpovedí až tak veľa neprišlo. A aj z tých, čo prišli, tak sa žiadna báza neopakovala a všetky boli rozdielne. Takže som si vybrala takú, ktorú doma mám a bola to táto od Essence, táto je hydratačná. Vybrala som túto preto, lebo je teda od Essence a je taká lacnejšia a myslím si, že je aj celkom dobrá. Make-up to úplne s prehľadom vyhral tento HD Liquid od Catrice. Písali ste buď celkovo Catrice, alebo sa tam objavoval aj make-up True Skin, ale teda najviac sa tam objavoval práve tento. Ja som si ho musela dokúpiť, nakoľko už som ho veľmi, veľmi dávno nepoužila, už som ho doma nemala, takže som si kúpila nový. Nakoniec som aj veľmi rada, že si ho znova vyskúšam, pretože to bol aj môj obľúbený make-up a jednu dobu som ho veľmi rada používala. Ja som si teda zobrala oteň 00 a 5 Ivory Beige a myslím si, že mi veľmi pekne sedí, že som to trafila, aj keď sa mohlo zdať najprv, že je trošku svetlejší, ale ako som si aj pamätala, tak tento make-up trošku zoxiduje, takže nakoniec to vyzerá dobre. Myslím si, že fakt mi sedí úplne, že presne. Môžete si tipnúť, ktorý korektor to vyhral a áno, je to tento Camouflage od Catrice. Ja mám tento korektor tiež celkom rada, ale už to pre mňa nie je ten, po ktorom by som siahala úplne, že pri každom líčení. Ale teda to len z toho dôvodu, že som si všimla, že mi dosť zalieza do vrások. Ja som si predtým myslela, že proste to inak nebude, keďže tam tie vrásky mám pod tými očami, tak mi tam bude zaliezať akýkoľvek korektor a akýkoľvek produkt. Ale zistila som, že to tak nie je, pretože jeden korektor mi to nerobí. A to konkrétne tento od Berry M. Tento je skvelý, naozaj perfektný. Síce nemá také krytie, takú kryciu schopnosť ako napríklad tento od Catrice, ale nezalieza mi do tých vrások, alebo teda veľmi minimálne, pretože áno, je to tak, že keď tam proste tie vrásky sú, tak má kam zaliesť ten make-up alebo korektor. Takže sa zrejme stane, že to tam trošku zalezie, ale teda môže to zaliezať buď menej alebo viac a mne teda tento Catrice zalieza viac ako trebárs tento od Berry M. Pudrom ste ma veľmi potešili, pretože na plnej čiare viedol púder, ktorý aj ja veľmi rada používam a je to vlastne môj najobľúbenejší púder a je to tento True Skin od Catrice. Toto je podľa mňa skvelý púder, ja ho vlastne používam a kupujem si ho opakovane odkedy vyšiel. Fakt ho milujem, je teda sypký a čo sa mi veľmi páči, je to, že on tú pleť veľmi prirodzene pekne zmatní, zanechá taký saténový finish, vôbec nevysušuje a nesťahuje, naozaj na tej pleti krásny a za mňa veľké plus je to, že nie je biely. Niektoré tieto transparentné púdre, ktoré sú biele, zvyknú zanechávať taký biely film na tej pleti, čo sa mne absolútne nepáči a nemám to veľmi rada, keď tak radšej siaham po takýchto púdroch, ktoré sú trošku sfarbené, sú také telové, ale tiež sú vlastne transparentné a tento je úplne že perfektný, najlepší, takže dobrý vkus máte. Ja si ho vlastne takto naberám na tú hubku, pozatláčam si to pod očami a potom, čo mi zvýši na hubke, tak si s tým prejdem takto bradu, čelo a potom zvyšok pleti zapudrujem už klasicky veľkým štetcom. Takže na to si beriem takýto veľký od, tento je značka Jessup. Trošku si to na ruku opráším. Bože, všade to je. Lieta. A zafixujem si teda zvyšok pleti. Prichádza jeden problém a to je taký, že ja som v drogerke nejak zabudla na bronzer alebo teda kontúry. Chcela som zobrať také trio od Catrice vlastne na kontúrovanie. To ste písali asi najčastejšie. Potom sa tam opakovalo také isté trio od Trendy Dab. To som používala, to som mala jeden čas veľmi rada. A spotrebovala som asi 3 také paletky, pretože tam bol tiež veľmi pekný ten pudrík na kontúrovanie. Chcela som teda vyskúšať to trio od Catrice, ale teda v najbližšej dobe asi nevyskúšam, keďže som zabudla. Budem trošku podvádzať, ale naozaj iba trošku, pretože objavil sa tam aj tento bronzer od Catrice, toto je Sun Glow. Ja mám tento bronzer rada, myslím si, že je to aj vidno. Myslím si, že je veľmi pekný, taký prirodzený a není moc Není taký príliš silný, není ani príliš oranžový. Naozaj je taký veľmi
príjemný akurát a rada ho používam, takže nanesiem si ten a niekedy si teda dokúpim aj tú paletku konturovaciu od Catrice. Tá sa mi páčila, ale ja neviem, proste bola som v DM-ke a išla som najprv hneď puder mám. Išla som hneď make-up, čo som ešte licenku som brala, takisto od Catrice. A potom som sa presunula tak nejak k Stojanu Essence a proste úplne mi vypadlo toto, táto konturovacia paletka. Idem si dokončiť pleť a teda sa presúvame na licenku. A licenka to vyhrala táto Airbrush Glow od Catrice. Tu ste písali úplne, že najčastejšie. Nepísali ste konkrétne odtiene, takže som si vybrala taký peknúčky. Je to odtieň 020 Cloud Vine. A veľmi sa mi páči. Ja mám od Catrice veľmi rada túto licenku Blush Box, ktorú ste u mňa už veľakrát videli. A tu mám v takom broskinkovom odtieni, takže som si zobrala takúto viac mauve. Ja sa vždycky snažím vám povedať aj odtiene produktov, ale viem, že veľakrát sa mi stane, že zabudnem to povedať, zabudnem to spomenúť. Takže ak som niečo nespomenula, nejaký názov alebo odtieň, tak sa pozrite dole do popisu a tam to určite bude. Som rada, že čo sa týka obočia, tak ste mi tam písali ako produkt na doplnenie, tak aj na tú fixáciu, pretože ja som na to nejak zabudla a dala som tam okienko čisto, že obočie. Ale teda je to asi samozrejmosť, že keď si ho doplníme, tak si ho musíme aj zafixovať. A práve na tú fixáciu sa tam najviac objavoval tento produkt od Catrice, čo je toto Super Glue lepidielko. A to som bola aj celkom prekvapená, pretože ja som veľa dobrých recenzií na toto lepidielko nepočula, takže som si myslela, že skôr ho ľudia nemajú radi, ale teda bola som milo prekvapená, pretože ja som z tých, ktorým toto lepidielko vyhovuje a ja ho naozaj veľmi rada používam, takže to sa teším. Čo sa týka ale doplnenia, tam to už také jednoznačne nebolo, pretože ste dosť písali značky ako Maybelline, Essence, Catrice, ale žiadny produkt sa neopakoval, buď to boli teda nejaké ceruzky alebo tiene, ale vôbec to nebolo to isté, buď to bola furt iná ceruzka, proste neopakovalo sa to. Takže som si vybrala teda túto ceruzku Slimatic od Catrice. A túto ceruzku som ja veľmi rada zvykla používať pred nejakým časom, ale potom som prešla na tú od Maybelline Brow Ultra Slim, tuším tak nejak sa volá, teraz neviem kde. A tá je za mňa lepšia, mne vyhovuje viac. Čo sa týka tej samotnej náplne, tak obidve kreslia veľmi pekne a sú super tenučké, že sú veľmi precízne, naozaj veľmi fajn. Akurát, že táto oveľa rýchlejšie podľa mňa ubúda a naozaj si s ňou párkrát vyplníte obočie a nemáte ju, inak je fajn. Takže vybrala som si tú a klasicky si s ňou doplním obočie, ale to si musím zobrať takto malé zrkadielko bližšie. Zase som zabudla povedať odtieň, takže mám odtieň Cool Brown 040. A toto je skvelý odtieň. Ako vidím, tak mi úplne, že presne pasuje s mojim obočím. Nek natáčať, ako si doplňam obočie, alebo robím linku, alebo špirálu, je tak ťažké. Preto, keď to aj vo veľa videách je vystrihnuté, tak si prosím nemyslite, že vám to nechcem ukázať, ako si to líčim. Ale ja sa tu furt tak pokrčím, že ma potom nevidno a nemám tam čo dať, nemám proste záber, ktorý by som tam dala. Takže keď aj niekedy sa stane, že mám taký kratučký záber, kde to nejak vidno, tak sa snažím to tam dať. Pretože naozaj to je strašne ťažké, keďže takto, keď sa pozerám ďalej do zrkadla, tak proste nevidím. Ja to potrebujem vidieť zblízka a to sa ešte nalepím na to zrkadlo. Takže naozaj to nie je, že by som vám to nechcela ukázať, len proste koľkokrát sa mi to nepodarí natočiť tak, aby to bolo nejak dobre vidno. Pri očných tieňoch to vyhrávala značka Make Up Revolution a teda najviac ste písali Petra paletky. Sem tam sa tam objavil Catrice 5 in box, také tie malé paletky, tie sú veľmi fajn, tie mám veľmi rada. Ale teda najviac to bol Revolution a hlavne teda Petra paletky, takže som si vybrala na dnešné líčenie túto. Dávno som ju nepoužila, takže opäť znova ju vytiahnem. Neviem teda, že do ktorej strany pôjdem. Pôjdem asi do tejto chladnejšej strany, pretože teraz mám také obdobie, že sa mi viac páčia také studenšie odtiene na tých očiach a asi ma na to aj dosť namotala Jana Hrmy. A takisto už dosť dlho pozerám Divokého anjela, každý večer dve časti povinne. A v tej dobe vlastne, keď sa to točilo, tak tiež nosili také studenšie odtiene, proste sivé tiene. Strašne sa mi to páči a úplne si to teraz idem, takže idem do tej chladnejšej časti. A ja inak, ak náhodou neviete, možno som to niekde na Instagrame spomínala, neviem. Ja milujem telenovely. Milujem.
Ale teda iba tie staré. Iba tie staré. Nejaké nové turecké telenovely nepozerám, ale milujem Divoký anjel, Skrytá vášeň. A to sú moje dve najobľúbenejšie, tie úplne zbožňujem. A nalanárila som na to aj môjho manžela. Pozerá ich so mnou. Teraz ma zabije, že som to prezradila. Že so mnou pozerá telenovely, ale pozerá. Myslím si, že keďže posledné dve videá, posledné dve líčenia boli také dosť výrazné, tak by sme si mohli urobiť dnes niečo také jemnejšie, nositeľnejšie. A ja teda idem veľkým blendovacím štetcom do tejto takej studenej hnedej. A to idem klasicky do záhybu. Ešte keď sme pri tých telenovelách, tak Rány z lásky, La Tormenta. Ešte, viete čo, musím sa pozrieť, ako sa to volá po slovensky, pretože vôbec mi to nenapadne. Ale volá sa to teda po španielsky El Cuerpo del Deseo a volá sa to ako? Túžba tela. Bože, to si musím pozrieť, musím to niekde nájsť. Ale teda najprv dopozeráme Divoký anjel a Sladká Valentína. Bože, toto všetko išlo, keď ja som bola dieťa. A ja som to tak rada pozerala, takže pre mňa je to úplná nostalgia, keď si to teraz púšťam a pozerám tieto staré telenovely. Keďže si dnes budem dávať aj linku, tak to nechcem veľmi výrazné, takže budem sa snažiť to len tak nejak rozblendovať do stratená a potom uvidím, čo s tým ešte urobím. Ale nechcem teda, aby to bolo moc výrazné, pretože predsa len tá linka to ešte dosť zvýrazní. Na pohyblivé viečko si nanesiem tento strieborný. Nanesím si ho štetcom, aby to nebolo úplne také intenzívne, ako keby si ho dávam prstom, pretože naozaj chcem to trošku také jemnejšie, prirodzenejšie, nositeľnejšie. Takže idem iba štetcom. Tú striebornú som si len takto neprecízne, žiadny cut crease, len takto som si ju tam naniesla čisto. A idem teraz, trošku menší štetec si vezmem a zmiešam si túto studenú hnedu a túto trošku tmavšiu. Ale teda viac tej svetlejšej. A teda takto sa držím v tom vonkajšom kútiku a blendujem smerom dnu, pretože ja to mám rada, keď sú tie vonkajšie kútiky také trošku tmavšie. Myslím si, že je to fajn aj takto, ale predsa len by som tam pridala ešte trošku nejakú farbu sem na ten prechod medzi tou striebornou a tou hnedou. Ja to rada robím, že to proste oddelím nejakou farbou. Takže si vezmem asi túto svetlofialovú iba takto na prst. A tak toto tam do toho prechodu iba veľmi jemne naťapkám, takže to nebude ani nejaké intenzívne. Trošku si tými matnými hnedými odtieňmi preblendujem spodnú líniu, ale naozaj iba veľmi jemne. Čo sa týka linky, tak tiež úplne jednoznačne viedla táto Calligraph Pro od Catrice. Túto linku som veľmi dávno nepoužila. Ja som si dokonca aj myslela, že mám doma takúto linku. Vlastne som aj mala, ale bola úplne suchá, takže som si musela kúpiť novú. Tiež som ju veľmi rada používala, akurát potom, keď prišli s tou Brush Ink linkou, tak som presedlala na tú, pretože tá sa mi viacej páči kvôli tomu, že má štetinkový aplikátor. Ale musím povedať, že táto linka má tiež veľmi pekný, taký dlhý a tenký hrot, čo je super. Ale pre mňa na moje viečko, na ktorom mám dosť veľa kože, tak je lepšia tá s tým štetinkovým aplikátorom, ktorý sa úplne super ťahá po tom viečku. No a na to, aby sme dokončili líčenie očí, nám zostáva špirála. A špirály celkom viedli od Essence, čo som sa celkom čudovala, pretože čakala som Maybelline popravde. Aj Maybelline sa objavoval, ale určite nie v takej miere ako práve Essence. Najviac ste teda písali tieto Lush Princess špirály. Boli tam rôzne, ale u nás v DM-ke to bolo nejaké vypredané. Neviem vôbec z akého dôvodu. A teda mali tam len túto oranžovú a ešte jednu ružovú. No a keď som otvorila tú ružovú, tak som si povedala, že pretože to bola mega obrovská kefka na moje pomery, takže som si teda vybrala túto s takouto menšou kefkou, ale tiež to je kefka, ktorú ja nepoužívam, takže som veľmi zvedavá, aké mihalnice mi urobí. Špirálu mám teda tiež nanesenú a musím povedať, že ten efekt je dosť taký jemnučky, slabučky na tých mihalniciach. Neviem, moc sa mi tento efekt nepáči, mám radšej, keď mám tie mihalnice trošku viac prečesané. Viem, že mám celkom chudence, ale dá sa z nich dostať aj trošku viac. No a na záver nám zostávajú už iba pery. A rúže boli tiež dosť nerozhodne, najviac sa teda opakovali Maybelline Superstay, Catrice tie matné a Essence tiež tie matné rúže. Takže som si to pripravila všetky a povedala som si, že
si vyberiem podľa toho, ktorý sa mi bude najviac hodiť, pretože mám tu tento môj obľúbený od Maybelline, ten Superstay od tieň 65, potom tu mám tento Stay Matte od Essence a toto je od tieň Hello Sunrise. A potom tu mám dva takéto od Catrice a tuším, že tie Catrice tam boli asi najviac, plus minus to bolo podobne, ale asi tieto viedli a myslím si, že aj taká nejaká farba sa mi bude hodiť, tam si asi túto svetlejšiu. Tieto rúže mám inak aj ja veľmi rada, sú veľmi pekné, hlavne teda tieto dva odtiene podľa mňa. Idem bez kontúrky, pretože kontúrku som zabudla samozrejme a kašľať na ňu. Idem si rovno naniesť teda rúž. A inak možno som si mohla dať ten tmavší. A asi si aj dám tej tmavší. Nevadí, tento si tam už nechám, lebo tu nemám nič, čím by som to dala dolu. Ale teda idem do toho tmavšieho. A trošku takého viac mauve odtieňu. Líčenie máme teda hotové. Vlastne to bolo skoro full face líčenie produktami od Catrice. Ale teda Catrice máme všetky radi. A ja mám tiež veľmi rada značku Catrice. A myslím si, že majú, čo sa týka pomer, cena a kvalita, veľmi dobré produkty. Takže chápem, prečo je to skoro full face Catrice. Mne sa aj veľmi páči ich vianočná limitka vlastne, ktorú budú mať, takže mi určite napíšte dole do komentáru, či by ste chceli, aby sme si ju skúsili na video. A takisto mi tam napíšte, že či sa vám teda páčilo dnešné video a či sa vám páči tento výsledný look. Nezabudnite mi nechať odber a like na tomto videu. Ak máte ešte chvíľu čas, tak si bežte pozrieť nejaké predošlé videá a ja sa na vás budem tešiť na budúce. Ahojte.